Abrakadabra. Keď im to nebude chutiť, nebudem ich do toho nútiť. Koniec básne. Ty budeš soliť, alebo chceš to jesť? Chcem to jesť so solou. Čo tebe tam chýba? Asi chuť. Musím aj teraz fúknuť, či čo? Že? Každý podľa svojho gusta, no. Myško mi do očí. Či ty môžeš jesť takéto prosciutto napríklad? Som ochotná toto vyskúšať pre teba. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.